Ako hovorieval slávny švajčiarsky psychológ Carl Gustav Jung, osvietenie nedosiahnete imagináciou svetla, ale tým, že si uvedomíte vlastnú temnotu a jediným zmyslom ľudskej existencie je zapalovať svetlo v temnotách obyčajného bytia. No a tak som sa narodila. Narodila som sa do rodiny plnej alkoholikov a násilia. Narodila som sa do absolútnej tmy. Pocity bezpečia, istoty, alebo nebodaj obyčajnej radosti alebo lásky som nevidela ani z rýchlika, ako sa povie. No a keďže som vždy bola veľmi ambiciozne dievčatko, vo svojich 13 rokoch svojím prvým napitím sama doma som odštartovala moju veľmi úspešnú kariéru tej najtvrdšej notorickej alkoholičky celej rodiny. Bola som skutočným lídrom. Napokon to ale všetko veľmi dobre dopadlo, pretože keď som po rokoch padla na to úplne najnižšie dno, kam sa nikto z vás nikdy nechce dostať, ako si ma osvietilo, našla som vnútornú silu, ako sa povie, a sama od seba som sa prihlásila na protialkoholické liečenie ako do nejakého hotela, ako keby to bol nejaký wellness. No a po pár nevydarených pokusoch, vzostupoch a pádoch sa mi skutočne podarilo nad závislosťou čiastočne zvíťaziť. Áno, čiastočne, pretože pokiaľ ste raz alkoholikom, ste ním navždy. Keď už sa vám teda mám predstaviť, som tzv. Abstinujúca alkoholička, čo v preklade znamená, že sa za žiadnu cenu nesmiem a ani nechcem čo len dotknúť alkoholu, pretože nemám pod kontrolou svoju vlastnú myseľ ani telo v momente, keď sa mi do krvi dostane čo len kvapka alkoholu. Prakticky mi hrozí smrť. Áno, upijem sa k smrti. Nedokážem, neviem a nedá sa byť naspäť konzumentom. V mojom živote neexistuje nič také ani len ako rumový koláčik, pralinka. Nedovolím si otvoriť ani len nealko pivo, ani detské šampanské na Silvestra. Nič také u mňa neexistuje. A pokiaľ sa účastním nejakých spoločenských udalostí, tak si potrpím na to, aby som pila iba zo zatvorenej fľaše, ktorú si ja sama kúpim. Prísnou abstinenciou, prísnymi pravidlami celá sranda ale ani zďaleka nekončí. Málo kto si uvedomuje, že alkoholik musí doslova prekopať a upratať celý svoj život, prejde akousi až transformáciou duše, či dokonca duchovným prebudením. Trvám na tom predstaviť sa vám ako alkoholička, nie preto, aby som vám tu teraz ospevovala nás alkoholikov, ktorí sme to strašne dali, ale preto, že je to skutočným a najhlavnejším dôvodom, prečo vôbec niečo robím, prečo niečo tvorím, prečo sa učím rečniť pred veľkým davom a prečo natáčam tieto videá. Chcem hovoriť nahlas o tejto téme, ktorá je bohužiaľ stále a najmä v našej krajine zbytočné, absurdné a stále obrovské tabu. A práve toto spomínané tabu, ten nedostatok informácií vnímam, že priamo prispieva k celej problematike alkoholizmu. Chcem zapalovať svetielka v tejto temnote. Chcem nevedome robiť vedomým. Chcem rozžiarovať temnotu. To znamená, že chcem týmito videami a všetkým, čo tvorím, prispieť možno k trošku väčšej osvete, čo sa týka tejto smrteľnej choroby. Áno, choroby, pretože ja nie som zlý človek, ktorý sa opravil, ale ja som chorý človek, ktorý sa uzdravil. A to je obrovský rozdiel. Je v tom niečo oveľa viac ako nejaký obyčajný cieľ alebo ambícia, aké si bežne dávame. Je v tom akoby niečo oveľa vyššie, oveľa väčšie ako ja, niečo, čo ma presahuje. Vďaka mojej vydretej abstinencii môj 4-ročný synček nikdy nevidel a verím, že nikdy neuvidí opitého rodiča, tak ako som to bohužiaľ musela prežívať ja. A verím, že práve tým nechávam nasledujúcim generáciám oveľa lepší odkaz, než aký som dostala ja. A to aj takéto veci je nutné pripomínať, aby sa slovo alkoholik do nekonečna nespájalo iba s niečím negatívnym. To spomínam kvôli tomu, že by som bola veľmi rada, keby som žila v prostredí a v krajine, kde by ľudia
viac hovorili, viac sa zaujímali a viac sa vzdelávali, než všetko hneď odsudzovali